Byt v Liptovskom Mikuláši. Hľadáte byt, ktorý by mal byť aký veľký? Minimálne trojizbový. Môže byť pre mladú rodinu. Máte nejaké obľúbené miesto v Liptovskom, po prípade v tom okolí? Ani nie, ako celé mesto je viac menej pekné, čiže je úplne jedno. Dobre. Ideálne riešenie. Aký je ten rozpočet váš? Rozpočet by bol tých 140, maximálne tých 150 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.